Stredoslovenská galéria pripravila pre verejnosť cyklus pravidelných víkendových tvorivých dielní, ktoré tematicky súvisia s aktuálnou výstavou v galérii. Januárová aktivita bude inšpirovaná výstavou dvojice mladých autorov Michala Šimonfiho a Richarda Loskota. Tvorivá dielňa sa volá Maľba pre dvoch, takže áno, napovedá to, že asi tam budú tie dvojice dôležité, ale nemusí byť, môžu to byť aj trojice, štvorice. Tvorivá dielňa je inšpirovaná inštaláciou na výstave Prírodné materiály, ktorá sa volá Pre dvoch. Ide o digitálnu inštaláciu autora Michala Šimonfiho. Je určená pre dvoch ľudí, kde senzory snímajú vlastne tep týchto dvoch ľudí, ktorí si oproti sebe sadnú, a softvér tento tep vyhodnocuje a vlastne výsledná vizuálna stránka výtvarného diela sa stále mení na základe toho, ako vlastne tie srdcia tých dvoch ľudí bijú. Prepájanie dvoch ľudí, nalaďovanie sa na seba, súzvuk, harmónia, to všetko viedlo galériu k usporiadaniu tvorivej dielne. Netreba si doniesť žiadne pomôcky, ani materiály, ani farby. Možno, že nejaký taký obnosený odev alebo odev, aby človek nebol v strese, že či sa náhodou nezašpiní. Možno, že čo si môžu doniesť, tak také trošku nadšenie, prípadne nechať doma nejaký strach z toho, že niečo idem tvoriť. Tvorivá dielňa Maľba pre dvoch sa uskutoční v sobotu 25. januára o 13. hodine v Betlenovom dome na Dolnej ulici číslo 8 v Banskej Bystrici. Približne trojhodinová tvorivá aktivita je vhodná pre dospelých, študentov, žiakov, ale aj pre rodiny s deťmi od 6 rokov.